I'll try pushing this one. Hold my hat, would you? There's a good fella. Bang on! super tancovať, ani možno nebol nejaký dobrý, neviem, možno nebol ani alkohol, nemal nič špeciálne. Bol to obyčajný chalan. Ale prišiel za tým dievčatom tejto scénke, sklonil sa k nej a pravdepodobne bola tam nejaká komunikácia. A tento chalan mal v ruke, kde je tá kniha? Mal v ruke túto knihu. Viete, ty, že sme kresťania, veríme v jednu vec. Že Pán Ježiš Kristus má pre každého jedného plána. Nie je to chodenie do kostola v tom, že musíš ísť. Ja som odozdal svoj život Pánovi Ježišovi, keď som mal 16 rokov a Boh mi dal nové srdce. Ale pravda je taká, že drogy, počúvajte ma pozorne, je to veľmi dôležité, nebudem dlho vás zdržiavať, drogy nezvládneš. A Erik bol kedy to bolo, 3 týždne dozadu mesiac, myslím, Erik bol pred mesiacom približne na pohrebe 24-ročnému chalanovi, volá sa Marcel, ktorý to nezvládol. Práve pre drogy. Celým týmto programom, čo hovoríme o tom, že drogy sú zlé. Drogy si myslíš na začiatku, že niečo zvládneš, ale je to ťažké nezvládneš. Zoberte si možno slávnych ľudí. Teraz asi taký najžiarnejší príklad Britney Spears. Myslíte, že chcela dopadnúť niekde na psychiatrii? Kto si myslí, že chcela skončiť tam, kde skončila teraz, kde je na psychiatrii? Kto si myslí? Myslíte, že to chcela? Pochybujem. Chcel by si tam skončiť? Ťažko. Počúvajte ma pozorne. Ona začala s tým, že nám to bola sranda, bola party, dali si pohári, v pohode, však je sranda, dali si jedného jointa, to je nič, ak sa budeme smiať, bude sranda. Ale droga ťa privedie vždy niekde, kde už nevieš, ako skončiť. Thank you.